Spike, prebuď sa! Vstávaj, kde sa končí zima! Mami? Vyháňame zimu. Ty nie si mama. Spike, už zajtra je prvý jarný deň a všetci v Ponyville budú vyháňať zimu. Pomôž mi s prípravami. Koniec zimy? Na čo vyháňať zimu? A nevyháňa sa zima nejakým kúzlom, tak ako v Canterlote? Nie, Spike. Ponyville založili pozemské poníky. Stovky rokov nepoužívame na privítanie jary kúzla. Je to tradícia. Žiadne kúzla. To je na smiech. Dobre, kontrola. Šál mám, sedlo mám, topánky tiež. Spike, ktorý nechce vstávať ani chodiť spať, tiež. Mám zmysel pre poriadok. Hotovo. Jednoducho a rýchlo. No, možno som to uponáhľala. My little pony, my little pony, dobrodružstvo, zábava, s priateľmi nie je nikto sám. Každý problém zvládneme, nás puto spája nádherné. Ja to My Little Pony, už to viem verných priateľov. My Little Pony, priateľstvo je magické. To budú vesty týmov, ktoré navrhovala Rarity. Modré predtým počasia, zelené predtým rastlín, hnedé predtým zvierat. Som zvedavá, akú vestu ušila pre mňa. Ja si dám modrú. Vyháňanie zimy. Takej farby je aj moja prikryvka. Ako by volala moje meno. Spike! Spike! Poď si ľahnúť! Pre mňa je ešte hlboká noc. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste všetci prišli na čas. Priložíme ruku k dielu, zabalíme zimu a prinesieme jar. Všetci máte svoje vesty a patríte do nejakého tímu. Poďme to urobiť ešte lepšie ako minulý rok a zabaliť zimu čo najrýchlejšie. Je to také vzrušujúce. Ideme do práce, poníky, teraz si nájdete vedúcich tímov a i hneď sa môžete dať do klusu. Poraď mi, kam mám ísť? Neviem, kam patrím. Čo vlastne každý poník robí? 3 mesiace je zima a dá sa dlhšie spať. My v teple máme kopítka a môžeme sa hrať. Ale zásoby sa míňajú, v mraze ťažko dá sa rásť. A hoci čižmi rada mám, dnes odložím ich snáď. Už jar je tu, už slnka lúč, zase nás bude hriať. Pani zime treba s Bohom dať, poďme ju upratať. Čo robiť mám, kto povie mi, stále neviem, rozmýšľam. Kúzla sú preč a preto váham, tak ako pomôcť mám? Dlhá zima už sa končí, odchádza zimný je čas. Dlhá zima už sa končí, zajtra jar príde k nám. Áno, jar tu bude zas. Krdle vtákov vrátia sa, bude tu znieť ich spev. Vánok mraky odveje, veď mraz už odišiel. Blíži sa jar, my znie snega, my znie aj ja. Slnko vyjde, jeho lúče budú nás hriať. Dlhá zima už sa končí, odchádza zimných je čas. Dlhá zima už sa končí, zajtra jar príde k nám. Dlhá zima už sa končí, zajtra jar príde k nám. Áno, jar bude zas. Zobudíme zvieratka, spánok už dlhý bol. Už stáva lúka, stáva les, rušno je na vôkol. Každý tvor čistí si svoj dom, pod zub chce niečo nájsť. Už mizne sneh a slapne mráz, už to všetko môže rásť. Dlhá zima už sa končí, odchádza zimný je čas. Dlhá zima už sa končí, zajtra jar príde k nám. Dlhá zima už sa končí, zajtra jar príde k nám. Áno, jar bude zas. Na pomoc čaká tráva, zem, treba začať siať. Stačí len svetlo a dážď, v lete môže žať. Mrkva, zeler, kapusta, sedím a polievam. Práce nad hlavu mám, keď ja sa blíži k nám. Dlhá zima už sa končí, odkáža zimný je čas. Dlhá zima už sa končí, zajtra ja príde k nám. Dlhá zima
lepšie viem, čo robiť mám. Pomôžem so všetkým, urobím všetko, čo sa dá. Sme predsa správny tým, len neviem, ako prácu zvládnem. Bude to ťažké, ja viem. Chcem byť jednou z nich, dnes to snáď všetkým dokážem. Všetkým dokážem. Dlhá zima už sa končí, odchádza zimný vietras. Dlhá zima už sa končí, zajtra jar príde k nám. Dlhá zima už sa končí, zajtra jar príde k nám. Zajtra jar bude zas, áno, jar bude v nás. Každý poník patrí do nejakého tímu. Čo mám robiť? Ku komu sa mám pridať? Dobre, tým! Teraz sa pustíte do lietania! Rainbow Dash? Ó, ahoj, Twilight, čo je? Čo to tu robíš? Posielam tým, aby priviedol vtáky, ktoré na zimu odleteli na juh. Ó, môžem pomôcť? Mohla by som upratať mraky. No... Chápem, nemám krídla. Prepáč, Twilight. Skvelé. Tak čo budeme robiť? Neviem, čo plánuješ, ale ja si teraz trochu zdriemnem. No tak, Spike, toto je vážna vec. Treba vyhnať zimu a ja som sa rozhodla, že im s tým nejako pomôžem. Ale ako? Rarity, prosím ťa, však máš niečo, s čím by som ti mohla pomôcť? No, môžeš mi asistovať pri výrobe najkrajšieho vtáčieho hniezda. Vtáčie hniezdo? Áno, keď k nám letecký tým dovedie vtáky, budú potrebovať miesto, kde by mohli žiť a klásť vajíčka. Páni Rarity, to hniezdo je naozaj pekné. Ďakujem ti veľmi pekne, Twilight. Chcela by si tiež nejaké vyrobiť? Môžem? Jasné! Ako mám začať? Takže, vezmi si nejaké steblá a aj zo pár vetviček a prepleť ich. Tak, potom si zober stužku. Dobre, a... Nie, sem nie. Áno, zasun to tam. Ale daj si prosím pozor, aby to nebolo príliš. Ale nie, asi to radšej urobím sama. Bože. Pozri. Vyzerá rovnako ako... To tvoje? Ale nie. Toto hniezdo sa musí vyhodiť. Oh, Spike. Nie je to až také zlé. Možno ho vtáky nejako využijú. Ako kôľňu? Spike. Veď je celkom pekné, len trochu hrubé na okrajoch. Počkaj, pomôžem ti. Túto stužku rozviažeme a keď vyberieme krivé konáriky a toto trochu prerobíme, pozri sa, treba to predlieť stále. Mali by sme odísť. Tak, a už to bude dobré. Ahoj, Twilight! Ahoj, Binky. Ide ti to skvele. Si najlepšia krasokorčuliarka, akú som videla. Ďakujem, Twilight. Korčulujem sa, odkedy som bola celkom maličká trubučka Twinky Pinky. Prišlo to samo. Preto ma poverili brúsením ľadu. Korčulujem sa po jazere tak dlho, až kým nepríde zvyšok týmu počasia, aby roztopili ľad. Potom je to už hračka. To je múdre. Keď sa začne topiť ľad, rozlomí sa tam, kde sú čiary. Čaká ťa veľa práce, lebo v Ponyville je mnoho jazier, však? Ani mi nevral. Počuj, Twilight, nechceš mi pomôcť? Môžem. Jasné, poď, obuj si korčule. Stavím sa, že ti to tiež pôjde samo. Dobre. Hej! Jupi! Možno si to radšej rozmyslím. To nemyslíš vážne. Povedala si, že chceš pomáhať. Jupi! Tak už choď. Si naozaj prirodzený talent, Twilight, alebo skôr hotová pohroma. Twilight, bolo to úžasné. Na prvý krát si si viedla veľmi dobre. Prvý raz som bola tiež neistá a roztrasená ako ty. Naozaj? O, nie. Páči sa ti korčuľovanie? Asi celkom áno. Možno budeš jednotkou v niečom, kde stojíš kopítkami pevne na zemi. Už viem, možno by si mohla pomôcť Fluttershy so zvieratkami. No, so zvieratkami mi to ide. Áno, pôjdem jej pomôcť. No, je to... Tadiaľto. Preberte sa, sedmospáči. Dúfam, že sa vám snívalo niečo pekné a dobre ste prezimovali. Ale je čas vstávať. Prichádza jar. Thank you.
Ach, akí sú roztomilí. Však, toto robím z celého ročného obdobia najradšej. Teším sa, keď opäť vidím svojich malých kamarátov. Čo je to prezimovanie? Prezimovanie je dlhý spánok. Dlhý spánok? Áno. Prebuďte sa, milé dikobrazy. Zvieratá často prezimujú v spánku, aby šetrili energiu a zjedli menej jedla. Mne sa nápad s prezimovaním veľmi páči. Okrem tej časti so šetrením jedlom. O, pozri sa na všetky tie nory a brlohy. Bojím sa, že jar príde skôr, ako stihnem zobudiť všetky zvieratá. Mohla by som ti pomôcť, Fluttershy. Skutočne? O, to by bolo naozaj úžasné. Tak fajn. Začneme tu. Ahoj! Vstávajte, kamaráti! Nech ste kdekoľvek. Jar je už na ceste. Zaujímalo by ma, aké roztomilé chlpaté tvory som vlastne zobudila. Pomoc! Hady! Hady! Dobré ráno, kamaráti. Vyháňanie zimy je oveľa ťažšie, ako to vyzeralo na prvý pohľad. Správne, pretože pritom nepoužívate kúzla. Čo keby si nejaké skúsila, Twilight? Nie, Spike. Musím to urobiť tak, ako káže tradícia. Ponyvela netreba na vyháňanie zimy kúzla. Ale keby si použila aspoň nejaké malé kúzlo, zima by sa určite skončila oveľa skôr. Nie, nie, nie. Nájdem nejaký spôsob, ako pomôcť, aj keby ma to malo stáť život. Tlač ďalej, Karamel. To je ono, Bumpkin. Viem, že je to drina, ale ide vám to výborne. Ahoj, Applejack. Ako ti to ide? Ďakujem, výborne. Mali sme trochu pomalý štart, ale inak je to fajn. Musíme obrobiť ešte veľký kus zeme. Nemôžeme začať s osadením, kým neodstránime tú kopu snehu. No, rada vám pomôžem. No ja neviem, Twilight. Len mi daj šancu. A pracantov nikdy neodmietam, ale... Keby si použila aspoň nejaké malé kúzlo, zima by sa určite skončila oveľa skôr. Skúsim kúzlo prebudenia k životu. No, tak dobre. Na to, že je Twilight malý poník, je veľmi silná. Správne, dievča, počúva moje rady. Prosím ťa, Spike, čo si jej poradil? Nebodaj niečo zlé? Na vyháňanie zimy sa nepoužívajú. A obzvlášť nie na mojej farme. Vieš, Applejack, len som chcela... Oh. No tak, Twilight, vylez von. Som úplne neschopná. Dokážeš veľa vecí, okrem stavania hniezd, korčuľovania a upratovania snehu. Ďakujem, teraz sa cítim oveľa, oveľa lepšie. Preto som tu, sestrička. Rainbow Dash, váš lietajúci tým musí rozpustiť zostávajúci sneh na stromoch, a to čím skôr.
Rozumiem. To nemôžete. Ak sa sneh roztopí prirýchlo, zatopí domy mojich zvieratiek. Rozumiem. Hovorím ti, Rainbow, že ten sneh musíš rýchlo rozpustiť. Nie, musíš chvíľu počkať. Tak dobre. Bež! Stoj! Bež! Stoj! Bež! Stoj! Tak sa už rozhodnite. Prestaňte, o čo sa tu zase hádate? Pre takúto hlúposť sme minulý rok zmeškali jar. Rovnako ako rok predtým a rok predtým. Povedala, zmeškali? Dúfala som, že môj príhovor všetkých presvedčí, aby sa správali lepšie ako vlani. Ale vyzerá to, že teraz budeme meškať viac ako kedykoľvek predtým. Pozrite sa na tú katastrofu. Ľadoví jazdci urobili kusy ľadu príliš veľké, takže sa neroztápajú. A staviteľke hniezd sa nedarí. Potrebujeme niekoľko stoviek hniezd a ona urobila len jedno. A to nehovorím o mrakoch, čo sú stále na oblohe, o cenculoch na stromoch. A toto nie je dobre ani trochu. Bude to ešte horšie, ak sa nám nepodarí zasieť všetky semienka. Hlavu hore, Applejack! Poďme, musíme sa do toho rýchlo pustiť! Nie, tak rýchlo zasa nie. Zvieratá sa musia zobudiť pomaličky. Počúvaj, Applejack. To snad nie. Karamel zase stratil semená tráv, však? No, áno. Dici duletela omylom na sever, aby sa tam stretla s vtákmi z juhu. Má hlavu plnú peria. Prečo sa nepoučila v lani, keď letela na západ? Nestihám to dorobiť. Musíme. Hneď s tým prestaňte. Nemáme čas na hlúpe hádky. Slnko už skoro zapadá. Jar zasa príde neskoro. Ďalší rok, za ktorý sa môžeme hanbiť. Potrebovali by sme niekoho, kto by to vedel zorganizovať. Spike, prines mi zoznam a tabuľku. Hneď. Rozkaz, madam. Prestaňte poníky! Prepáč. Viem, že všetci chcete svoju prácu dokončiť včas, ale hádaním sa to neurýchli. Potrebujete organizátora. A práve to je moja parketa. Môžem tomu uveriť. Jar je tu. A na čas. Za to musíme poďakovať tebe. Nebyť tvojich organizačných schopností, doteraz by sme sa hádali. No, áno. Bola to tímová práca. A pretože si pomohla všetkým tímom, máme pre teba oficiálnu vestu. Udeľujeme ti titul organizátorka všetkých tímov. Páni, neviem, čo na to povedať. Ďakujem všetkým poníkom. A teraz spokojne vyhlasujem, že tohoročnú zimu sme ukončili na čas. Spike sa bude poriadne čudovať, keď sa roztopí aj ten posledný kus ľadu.
princezná Celestia. Vyháňanie zimy bola jedna z najzvláštnejších udalostí, aké som v Ponyville zažila. Pomohla mi pochopiť, že všetci máme na niečo talent. A ak sme trpezliví a pracovití, určite ho objavíme. Uvedomila som si, že poníky dokážu čokoľvek, ak ťahajú spolu za jeden povraz. Tak čo, Spike? Spike? O, Spike!